Doma. Ak premýšľate, kam pôjdete cez leto na dovolenku, tak prosím vás, za žiadnych okolností nechoďte nikdy do Rumunska. Nie, že by tu nebolo pekne, čo nie je, ale myslela som si, že počiatočné nezhody a nepríjemnosti už pominuli, ale s počtom pribúdajúcich švábov v našej izbe, ktoré každé ráno musím vyhadzovať a ešte sa trepú a sú čím ďalej, tí väčšie asi si zožrali tie z dňa predtým. Mám pocit, že sme sem nemali chodiť. Takže viete, že že vydržím. Ja vydržím všeličo, ja som z dediny. Hej. Ale čo je moc, to je moc. Takže maminko, ty to vidíš? Príďte po mňa. Prosím, ja tu už nechcem byť. Akože tie šváby sú čoraz väčšie. A okrem toho, že nemáme ani kuchyňu, ani práčku a musíme chodiť asi 10 minút k nejakým protestantským Nemcom si variť, tak to by sa ešte dalo. Hej, to by sa ešte dalo v pohode, ale tie šváby sú fakt moc. Nikdy si nechoďte. Nikdy. Kamaráti. Tento sa pred chvíľkou ešte hýbal. A počkajte, ešte jeden. Pošlem toto video Joáne. Ale ja sa ma bude pýtať, či sa nám dobre býva. Ja viem, že to nie je 5 hviezdičkový hotel, no nie, ani 1 hviezdičkový. Ale tam máš tiež? Ježiš, on uteká. Ježiš Mária, ja idem preč. Nie. A čo, ich tu nechám, aby ma tu v noci zjedli? Nie, ale to musíš vidieť von oknom, ináč to nepomôže, nebezvalí ťa. Radka, dobre.